sama zranený. Šiel by som až tam, kde moja duša pramení. Keby som ten prameň bola by to voda, čo nadrží jak vodou. Môžem boskávať. Ale nebudeme sa boskávať. No. Ale ja ho nehrala, že ty ho poznáš. No, lebo pre mňa to akože vieš, veľká vec, hej? No. Má tretí otec, ne? Tak 3 deti má každé z iným chákom. Akých sa? Tomu som mali riešiť sa. Cukrári nejakej sme mali? 15-ročné sme mali romantik, meceria, 20-ročné bolo dopužené v Rusadíšku, 25-ročné bolo tu na Orveka Vyniši, 20-ročné Na chate vono. Len to vidím, že ona naša kráľovná. Ja som do tejto... Sranda pada, ale že sme o tebe nevedeli toľko. No, hovorí, asi po porážke si myslím, že je. Mne ho strašne pripomína, Helo, počúvajte. Prečo ma tak ťaha, že tak ho mám rada? Hej, čo mal z buriana? He? Vlastne tam bude. Ja neviem. Všetko, ale asi one, ty tak nie, aj tú artikuláciu takú, ako kurian, takú. Kurva, mám svoju na herečku. Presne, kurva, vodmek. Ju baví, ona je ti úplná herečka, vezme to. Nechce nadávať dopy a takéto. Ja si poviem bazmek a dosť. No, Bazmek. nejaký si Bazmek. Aj keď skákal do výšky a skladal látka, tak bolo furt bazmek. Víš, čo ti poviem? Že... Hej. Bola pri poťáky, kurva. Odkedy sa odtedy na invalidnom a žije. Čo už rok mu chodím na hlas. Dobrý deň, pán Filo. Krásne recenzie. Pamätáte si ľudia? Áno, pán profesor. Ja som nie, 5 rokmi sme sa nespoznali, pamätáš sa, ty si nás oznamoval. Toto vydanie týždňov na Redu bude o 30-ročnom stretnutí si myslím. Pred 5 rokmi sme sa nespoznali. Čo? Nič? Čo sa zalizuje? Čo? Viem, áno, viem, kto to je. Tak povedz. som sa Áno, tak povedz a vysvetli. Miška to už počula veľakrát. Teraz si to predstavte. Ahoj, čau. Nie sa počívam. Tak na ulici, keď povedzme si. Ale najprv som pozerala, vieš, ale potom som už to tam podobajší. Doka máš viacej prekvapení. Hej? Veľmi dôležité. Som mu dal, ani to bolo dneska, ale zablaním. Išiel som z Horiše na... Detvi, minule som do Detvi viezol, ale super klienta. No, Povedal mi, tu nás zastane. Zastala sa polícia Detva, zablokovala pán vodič, dopustili sa prístup 60 eur. Chytil som za hlavu večer o 11. v noci, nikoho nikde. Tam je odbočka hneď za hotelom, tam je len pre autobusy, nikto nemohol tam odbočiť. Nikto nebol nikde. Tam ma niekde videli z diaľky a tam ma zablokovali. Ten šofér, ten prísediaci, čo som viezol, za mňa vyplatil. Nie, ten išiel z basy. Tam išiel za nejaký stády. Už máme limit z banky vyčerpaný. Zajtra ráno vyberiem, vyplatím vám detve na polícii. Vyplatil som mňa 60 eur. Plus vyplatil cesta. Ale by som vedela, som, že tam dá čo, napadlo ma meno, vieš, Niko.
Čau, za 600 eur za 2 roky, čo sa Čo pozná? bola totálna na časti neboli. No aha. Ale ty máš živnosť. Čo chceš? Veď ty ma už máš. Sa povedal, že nechodili iba vtedy. A ide hlavne daj si písať marotku. Spätne mi dalo marotku. Píšel tam, nemohol som, mal som obrovské hnačky, črevy, problémy, všetko. Tu máte papier, všetko, vybavil som si marotku. Doniesol, pondelok doniesli marotku, ukončenie, hotovo. Ty si ma nespoznala, mi vraveli. Honka, že som ťa vraj nespoznať. Ale lepšie. Ono je, že vodný. Čo? Ale kde som už taká? Ale kde? Už je tu aj Iveta, už je tu aj Katica, už je tu aj Jano. Nie. Nech sa Jano naje. Do Dravčíka chodím. Nech sa Jano naje. No v platení zdám aj stredposledný býva. Má odvahu Radku, presmakuje skokánskú latku, túži po zratej Petre, posúva latku na 2 metre a povedal si daňu nás chce študovať v Košiciach, dozvedel sa variť, že najlepší diskoklub majú stavbári. Bravo! Ja som pozrel, ty si čítala moju 10 roky na rožine. Častučky. Pečenovými nôžkami. Perfektná je. V kuchyni nájdeš. Aj keď nie všetko je pravda, čo sa o tých výhodách hovorí, zďaleka nie. Ja musím tiež. Čakaj, ja. Všetci tam sme teraz som... No Igor, ty máš zamestnancov? Či máš dohodárov nejakých? To sa nie, to štát musíš, to štátu nesmieš nič dať. Však my to tak tiež robíme teraz. Ja teraz idem. Ja nás stále nepiješ. Ty počuj, ty si... Kľúčoví hráči. Ja som si tu mobil nechala tam tej úrkovej kači. Jednotky sa nebudú, ale aby sa niektoré nerozpadlo. To ja neviem. Brýle odložiť do auta, lebo ich stratím. Prípadne rozbiješ. Slepý budem. Hej? No, pozri. Tá veľká budova. No to nie je to, čo povodie Hrona. Tak znova. Znova. Musí troška ďalej Povodie ísť, Hrona, to je Milvinček. taký hotel, alebo... No znova, tak oddiaľ si to s týmto. Ja tu je oddiaľovať, tie približovať. Tu máš oddiaľovač, tu si približuješ a tu si oddialuješ s týmto čudličkom, len doprava doleva. S tým. Ako prasa! Daňo, Počkaj. sprav to tak, ako keby sme No, vo teraz vode dobre. stáli. Od kolien som zobral hore a No hlavy som nesol. super! Palo nemá hlavu. Na obrázku bola hlava, to prečo? No. Ty si to musíš zamerať. Veď som si zblížil, hovorím, Boha má tam je celý. Tu sa musíš orientovať na tieto tečky. Na tie, čo? No. Ja, tam To je prostriedok. Drahuška, kde si? Nesmieš. Preboha! Kusol? To má obratára. Taký ratlík a ešte ma to zužer. Kto si dá kávu? Sa ešte vrátiť do nášho kolektívu? Áno, už som sa vráti? Kytky si posadila? Daňo, ideš. No. Z takýto čudlík, on ma chytí. Riaditeľ všetkých Kerka na Slovensku. Tu robil chatu, preto som myslel do Kerka, ja. Ale Langer zomrel, nie? No, som prišiel obidvaja. Ja viem, ktoré myslíš, že má to zelené Liečila sa listy, troška červené psychiatriu sem listy, tam. žlté listy, teraz som si Ona tiež bola taká robila. tiež, že rada vypila, Kvitne ti bol to ste raz, taký, vtedy že bola v pohode, si keď si len vypila. taký Keď bola 30 klások, dní. vyženie a ako
sa mi páči. Nehovorím, ja chcem ešte usnúť, bola... Keď máme zakrik, ja... No inak Už je to iné, že a čo ja s tým budem robiť, hej, že ako to zase bude. A vieš, čo so mnou spravili? Skoro odpadol. Oni ti ma pripojili na vývod. A ja som aj nevedel, že ja som bol nebohý. V tom meste, do Rimavskej Soboty som nevydržal. Tam som bleskol. Stane, Tisovci znova. Červený kameň znova. Poprade znova. Kuse. Hovorím, Pane Boh, keď som nič nepil, kde to zo mňa ide? Ty a ten strach v autobuse, vieš, že bože, vydržíme ešte Červený kameň. Takto som išiel, Pán Boha. Flášku si mal zobrať! V pohode, celú cestu, bez síkania. Sa dovedal, odvodnil. Tak úžasné výrazy, že a síkať. Ale ty musíš cestovávať. Videla si to? Palo, ty to psa vidíš, si sympatický. Čože? V ktorej časti sa nachádzame? Boli tam niečo na vojenského škole, vieš. Vodila po nej celú kriedu. Dcera takúto hrču mala. A žena bola za ňou v škole a ona, že našťastie som mala kriedu, keby som mala nožnice, hodím po jej nožnice, kebyže kľúče, hodím po nej kľúče. Lebo vieš, zazvonilo a dcera si iba dala pero do perešníka a iba zatiahla. Vieš, iba to. To ju vyrušilo a momentálne. A do dcera trafila aj sejka. Takúto hrču mala. Povedal si, maminka, žena išla z plače, išla domov. Ty čo robíš? Plačeš? Hovorím, iba nepustí tam mňa, lebo keď som tam ja prišiel, tak neviem, čo by som z toho urobil ušľelkou, vieš. Angličtina ako čo bola. Pápajová. Tam býva vedľa. Môj čižiaku. Hej, čo si hovoril pri... Áno, Sušano. Ale to je... Zlého je aj málo veľa. Áno. Momentky. Áno, ale kýveme to veľmi. Ja som rád, že aj uhurky sú tam. Kúrečky. Jano, povedz niečo múdre. Múdri ľudia len múdre veci hovoria. Skús. Nalej, bo vypí to, vypívo, nalia to. Klapka! Ešte do polnohospodárskej dojebnite. Igor! Do polnohospodárskej máči. Počkaj. Urobná fotku, že ťapes. Poď sa byť, Jano. Fotka, že ťapes. Ťapes. Nebe, ťapes. Nevadí, to je normálne. Ťapes. Odvčeraj. Vedi to nehorí. A tak je normálne u Karola. Karol, takto fajčí. Oheň. A potom bude... Také mundo. Ešte ne. To je tá palová? Ťapes. Nepôjdeš nikde. Nepôjdeš ty. Už ťa zrušili. Dobre, Ďakujem. sa či dobre. Sì, parlo italiano, non ha festa per ventilare, altrimenti senza effetto dell'azione e pressione di automatica. No, sto bene. Bene. Molto bene, molto bene. Molto bene. No, sì, Allora, molto bene e tu? Non so Mi sono incominciare. Wiesz to po taliansku? No, incominciare mangiare. Lavorare, cantare. Mangiare pane rosso. Jak sa to... Volevo tak dvarga fermata. Ova mestraga, sia červená, rád som tam ňal. Ja zase Vážne ideš. Ja som vedel, že ja budem musieť behať. Máme kontakt na to. ja som behala. Ty budeš aj ja nejsem tajná. Tajnená. Je to bolo vesmír. Áno, počúvaj ma a... Jano, len motor. Som málo stretá
Dávam, tak som niekde zaves. Takou pokusili, ale to si šlapne. Lucerny a tak. Hele, teď vás, a skočíte všichni na košník. Já vám to řeknu. Ty taky. A rešpektujem aj tvoj názor. Všichni že áno, budete to na určite košník. každý má svoje. Já ne, já budu čekat na košník. Hele, tá roznožka, to je ze Spartakiády. Pozri sa na Čuky Odory, ty. Moje kolena pod Keď to uvidí Ondriáš, Čuky budeš mať problém. Doktor Gál. Ty odchádzaš, Jano? Jasné, že odchádzam. Ty si charakter. Ale nejdem pri nich. Určite, Jano Idem chleba klame. kúpiť, chleba idem kúpiť, lebo nemáte čo jesť ráno. A ja kúpim. A kde pôjdeš okolo pekárne? Ideš domov? U komu? Chce si zdeliť. No a počúvaj, že soboty na nedeľu? Ešte. A ja si sadnem. rád sa sklepkáš? No, je brutál. Toto musí byť úplne fantázia. Fantázia. Čukaj. Poholom. Kde máme šmudli? Teraz som to pozeral, to je riadny vagón. Videl si tu lidi, ako má... Jak som sa volal? A jaký máš test? Či ešte žije, doktor Gál? Ešte žijem? Jo. Ležím? Pre mňa príde moja milovaná láska moja. Tak jak včera sme hovorili. Ale už máš studia, už to máme super, ešte raz. Pozdravujem, stará sa o teba tak, jak som ti povedala. Idem preč, vieš čo, toľko tu máš dievčat, že joj, jedna Ale ty fotka si s iba... Čo? Nie ide o domovinu. Joj, Čo trasie? raz sa pamätám, jak sme boli u teba vo Fiľakove. Neviem, kde sme to išli, ale boli sme u teba vo Fiľakove. Hej. Super, nech sa ti darí a dávaj si na seba pozor, lebo veľa chodíš po svete, nech sa ti darí. A tak, jak ty hovoríš, až za 200 rokov toto bude, čo má prísť. Vieš, čo si hovoril. Čau. Všetko dobre. Všetko dobre ti prajú. Všetko dobre. Budem plakať. Hej. Čau. Aj ty. Ale od radosti. Dávaj pozor na seba. Hrozný. Ale ja sa mu nebudem privážať. Pretože opäť to bude Sodom a Gomor. Mám svoj názor, ale zároveň s ním nesúhlasím. Áno, z toho to boli dosť moji priatelia šokátor. Šokátor. Áno, ja. Tak čo si o tom myslíš? OK. Mám o tom svoj názor, ale s vlastným názorom ja nemusím súhlasiť. A to čo je? Tak kade pôjdeme? Na sever alebo na juh? No, tak podľa mňa na juh. Ale nič nevylučuje to, že by sme mohli ísť aj na sever. Ako pred chvíľou. Ja nefotím ináč, to viete. Toto není foťák. Kameruje ona. No, to pôjde na... Facebook. Všimle. No a čo mám? Tak to som. Akurát teď by to už dalo 10 kg. Prevážal som autokamarátovi z Bratislavy do Lučenca. My sme sa zdravili. Nie. Nie? Mňa si nevyboskáva. A chodíš tým smerom a nezastavíš sa v tej Rimavskej. Ja viem, že do tej diery sa ťažko chodí. Hodinky potrebujem dať opraviť. Hodinky manželovi, ale len tam v Rimavskej to vraj robia. Ja neviem, aké prečo to len tam robia. Teda z Košic by to posielali poštou, vieš, takže koľkokrát tadiaľ chodíme. Obrovská. Prísť. Jano, Filo, nezabudni prísť. Janko, Filo. Alči sa páči, Jano, Filo. A teraz sa nahneva na mňa. Ja jedna. Ja nie som svina.
Alinka, ty si pes. Ja som pes. Ha, ha. No. Vládna delegácia odchádza. A nie, že Jano, slova na rozlúčku. No, povedz Judit niečo. Ja, ty s ním, No veď Ježiš, práve, kameruješ. No veď práve. A ja nám O skoro... rok. Zase. Ahoj. Ahoj. Áno, a vraj v Karlových Varoch. Wow! Tak vieš čo, toto ma urazilo, vieš, a teraz ja neviem ako. Pozri sa, ako, no. Ty brďo, nie, že mi toto vyrazíš, lebo toto tkáč úr by... Ty si dobrá. No, ukáž, ako zdvihneš nohu. Už nemám roky, už nemám roky. Počkaj, ja si to Máš nejaké roky? Ja si to idem roky, za mi to nezožrali. Počkaj, čo máš po chvíľu? No nič. Na nič. Čo by som spočíval? Pekné nohy máš. Ty mi hovoríš, Ako že paleta máš, pekné. ja mám peknú nohu. Na A chlapa tu máš... si ty tak chváľaš Na ty chlapa máš svoje... pekné, verni. Wow. Ideš na záchod? Ty tam je lekárnička za tebou. S tými krásnymi nohami pôvodne som sa chcel presunúť na záchod. Tak chodete. Ale pravdepodobne to tie nefungujú, hej? Nie, no, tak choď tam. Fungujú? Fungujú. Pekné darovo nohy, pekné, že? A fungujú? Dá sa s nimi chodiť? No. Dobre, tak idem s nimi, Ale hej? neviem, ako máte nohy. Nie. Tak to je dobre, Kiko, tak ja to vás nežal. Včeraj? Takto. Ja ju musíte. Aj ruky. Ne. Chceš si takto? Ja sa nikam nestrkám. A dáme to na YouTube. Počkaj, nech mi nepúšťaj ma dnes, aby som Taký YouTube! Na Prečo YouTube. Na nie? YouTube! Na YouTube. YouTube bere, kuma, bere film. Na YouTube. Teda. Tak to nejde. Žiadno príklad. Poďte von. Tak vidíš, že ľúbiť nie je slas, žiadna slas. Hľadať môže niečo nájsť. No tak nedaj mi už toľko do očí, do očí. Veď čo keď sa ti hlava zatočí? Dávno dobre viem, láska dá nám všetko odpustí. Dnes prídeš celej prvý moc dospelosti, poďme spolu nájsť, láska dá nám všetko odpustí. Otázok a žiadna odpustí. Niečo taníš, nevral mi to hneď, nevral hneď, len poď a za ruku ma veď. No tak vidíš, že ľúbiť nie je slas, žiadna slas. Kto hľadá, ten môže niečo nájsť. No tak nehrať mi už toľko do očí, do očí. Veď čo keď sa ti hlava zatočí. Nech líce točí, so siedmi čiar, bez mi skús. Drahá, ty všetko vieš. Každý klíkom máš aj môj negatív. Iba ty smieš vidieť ma snúbojom zle prehratý. Pán profesor, kávu, kávu. Čo sa ti dá zniesť,
okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol znova a rád. Nikto mám dobré veci, ako dovolám, sám a zranený. Šiel by som až sám, moja duša pramení. Keby som ten prameň našiel náhodou, bola by to voda, čo nadrží jak vodou. Môže sa vodnúť, stačí týmto si, iba ďalej buď, nič ja nemusí, chcem sa s teba napiť, šaty odhoď preč, čo mladý sa stane, tak cez tvoje dlane, ako čistý prameň vieš, ťa ešte trápi. Smútok z rozchodov, ono sa to podá, ty si predsa voda, čo ma drží nad vodou. Súdi sú dobrí. Daňo, bravo, Daňo! Tleskejte, ja to mám moc rád. A Ela ešte napríklad. Oblakom smejú na dotyk, ty si jediná. Tak blízko pri oblakoch, ty si jediná. Tak blízko pri oblakoch, pri oblakoch. Dárek mám, medvídek přes hory, přes doly, medvídek z poklady už letí. Medvídek plišový na ceste, křížový úvod ochrání. Před smečkou římskej psu a jejich úšatů ti posílá lásku, co v příšku mám. Dúfam, že sa stretneme takisto v plnom zdraví všetci, tak ako sme boli kedy 90. Aj my musíme dožiť. Človek, my vždy hovorí, Jano, ty si v tom najrizikovejším veku zdochneš. Ale a tak hádam, ako vydržím. Alenka, tak. Ja som tešil, že som z tých vlasov. Už menej. Ale ani veľa nemáte. A my sa hľadáme níme, my sme susedia teraz. Ale veľmi málo sestry. Ešte raz uvidíme. Ja pôjdem sa aj to poslať. A ja veľmi pekne ďakujem. Môže sa vodnúť, stačí týmto si, iba ďalej buď, nič ja nemusí, chcem sa s teba napiť,